Čo je také súrne? Srdcové záležitosti. Robíš si srandu? Vyzerám tak. U teba občas ťažko povedať. Podľa čoho si baby vyberajú chalanov? No, to je pomerne individuálna záležitosť. Takže niekedy si dievčatá... Dobre, vieš, že na všeobecné keci nemám čas. Volá sa Emma. No to je asi tak všetko, čo ti môžem povedať. Takto. Budem sa pýtať a ty len prikyvuj áno, nie. Dobre? Je z mesta? Dobre, super. Nemám rád fajnové baby. Leukémia? Z toho sa dostane. Môže byť jej nemocničná láska. Vie, aká je krásna? Dobre. A skôr ako bude neskoro, si dáme poslednú otázku. Chceš so mnou chodiť? Myslel som si. Emma, Emma, Emma. No?